Ahojte kamaráti, zdravím vás Arian pri ďalšom videu. Toto je ďalší diel zo série Daily Arian. Keďže nestíham, tak si neukážeme nič z prípravy, iba vám poviem toľko, že si idem dať do seba pump junky a zoberiem si Monstra so sebou. Keďže stále prebieha môj kofeínový detox, tak si nedám žiadnu pretréningovku, ktorá už v sebe kofeín má, ale dám si iba 150 mg kofeínu z Monstru. Príde pre mňa Fabo a ideme cvičiť Full Body Part 2. Takže zoberte si niečo dobré k jedlu a užite si toto videjko. Čaute zatiaľ. Dobré ráno. Je značne a evidentne nasratý na mňa a zaspal som, takže kvôli tomu. Je 10:30, plán bol, že o 9:00. Prepáč. V pohode, akceptujem, to už si streamer, takže... Tak ja som bol kámo do polnoci v robote, vieš. Do piči aj so senzormi... Kto by nevedel, tak streamujem na Kiku, kik.com/AR meké I, tvrdé I, A, N, N, N. A včera som bol do polnoci v robote, takže preto som... Dobrá brigáda. Dobrá brigáda, fajn no. Aký je k tebe šéf? Baví ma to hlavne, šéf je dobrý, povie mi, že chod spať teraz, tak idem. Takto pretréningovka ešte, mám v sebe pump junky a ešte toto dám do seba a ešte vám ukážem, čo dám do seba. Čo mám akože držať? Nie, som ti dal napiť, nie? Takže môžeš aj držať. A ešte toto mám tu. A idem to teraz jesť, uhodám ma v aute. Nie. To zabudni. Ahojte kamaráti, takže sme na prvom pracovnom cviku. Idem tento low row v sagitálnej rovine. Prečo? Lebo v minulých tréningoch som mal frontálnu rovinu na latissimi, teraz sa mi za jeden cvik sagitálne nech mám. Idem to prvý cvik, chcel som dojsť až druhý cvik. Prvý cvik má byť pec deck, unilaterálny, keďže mám slabinu prsia. Ale bol obsadený a chcem odcvičiť rýchlo, takže idem tu na toto. Jednu sériu, iba pracovnú. Dal som si už warm-up a poďme na to. Začneme ľavou stranou, keďže tam mám miernu disbalanciu vo forme toho, že ten ľavý latissimus mám trošku menší, preto začíname ľavou. A asi sa doserem. To je iba také dodatočné info, že strašne mi treba srať. Jedenásť opakovaní. To je presne to, čo sa stane, keď cvik, ktorý chodíte vždy posledný v tréningu, idete zrazu ako prvý. Dal som tu asi o 4-5 opakovaní viac, ako normálne dávam. A toto je to, čo stále hovorím. Záleží to. Poradie cvikov záleží a kurva to záleží. Robí to veľký rozdiel. Dobre, dáme warm-up. Rest, trošku pauzičku a pôjdem ešte pravú stranu. Vítam vás pri ďalšom cviku. Ideme unilaterálny, alebo aj teda jednoručný pec deck. Prečo jednoručný? Lebo chcem jednu
variantu na moju slabinu jednoručnú, keďže keď je jednoručné, tak dokážete zapojiť väčší počet vysokoprahových motorických jednotiek a teda dokážete nabrať viac svalov. Idem na to, začnem ľavou rukou. Vždy, keď chodíte ten unilaterálny pekdeck, tak sa druhou rukou fixujte. Hej, že idem ľavou, tak druhú držím tu. Aby sa mi nestalo to, že keď tam budem mať veľkú váhu a budem robiť toto, tak ma bude odliepať, hej. Takže za to sa chcete držať, fixovať a stále uprednostňovať vždy maximálnu stabilitu, lebo to je základ celej hypertrofie. Mať maximálnu stabilitu na každom jednom cviku. Dobre, poďme na to. Čo ti jebe? 8 opakovaní. Dobre je to jak kokot tento cvik. Fakt to je extrémne dobré. Dokončím si ešte na druhú ruku. A pôjdem ešte back off set. Budem nadať vždy iba jeden pracovný set. A v popise uvidíte zase, že čo presne som išiel, hej. Takže keď si pozriete popisok alebo si otvoríte moje heavy, tak uvidíte celú moju históriu, celý tréning, koľko opakovaní, koľko sérií, aké cviky, všetko uvidíte. Ešte chvíľočku počkám a idem tú pravú ruku. Unavený som riadne. Necítim moc tých 150 mg kofeínu, ale musím to takto robiť, musím dať detox už, lebo strašne som to už preháňal s kofeínom, ako mnohí viete, takže toto je ten zámer za tým, hej, že prečo. Aby som si zlepšil citlivosť na kofeín a aby mi bolo lepšie, lebo už som dal tak 700 mg denne a to je strašne veľa, strašne. Dobre, som ako tak oddychnutý, môžem ísť druhú ruku. Zase sa zafixujem tou druhou a idem pravou rukou. Dobre, ideme ďalší cvik, shoulder press, tento hammer strength machine shoulder press, plate loaded. Mám tam 60 kg na každej strane. Či to bude veľa alebo málo, zistíme. Nebol som ten cvik dlho, takže neviem povedať. Ale možno bude prepal, 3 plate na každej strane, možno nie. Každopádne idem tu iba jeden jediný cvik, jeden jediný pracovný set, takže ideme do toho dať všetko. Budem dúfať, že váhu som trafil. Uvidíme podľa prvej, keď bude moc ťažká, tak uberiem. Dobre, toto je too much. Dáme sa 20 desinky, takže pojeme 20, 20, 10 na strane. A s tým už pojem pracovný set, toto bolo moc veľa. Dobre, ideme na to, takže až teraz ideme prvý pracovný set, keďže pri prvej sérii som sa precenil, takže zhodil som si 20 a dal som tam desinky a s tým idem teraz pracovný set, takže poďme na to. Let's get it. 50 na každej strane, takže 100 kg plus nejaká váha z konštrukcie, že vraj 4,5 kg podľa tohto. Let's fucking go. To bude najoptimálnejší set v histórii všetkých setov.
Šesť opakovaní. Ultra, mega, crazy, hlbokých. Píšem si 6 reps a ideme na ďalší set, ďalší cvik, ktorý bude nič iné ako T-bar row chest supported. The best fucking exercise on this planet for the upper back. Adam just asked me a question that he told me that on the T-bar row he would only do 4 reps and if it's optimal or not. In my opinion, 4 reps are optimal for your growth. It's great for hypertrophy. It's really good. So 4 reps and on. 4 reps plus and hypertrophy will be the best. Keď ho takto vidíte, nepoboskali by ste ho na tú krásnu fleš? Bože, ja ťa mám tak rád inak. Ja teba. Ja viem. Aj keď ma musíš čakať. Tvrdý na všetko, aj rytný ventil už. Fú, tak ideme odmontovať. Ešte predtým, ako začnem ďalší set, by som vám rád ukázal najviac anabolické svetlo na svete. Tu v solári sa nachádza a je to konkrétne toto zrkadlo. Toto zrkadlo je, že najviac anabolické na svete. Musel by som ísť bližšie, ale není ma dobre vidieť. Počkaj, skúsim približiť digitálne. No, nebude to vidieť, ale proste keď sa sem dám, tu som, že 1000-krát väčší, jak som reálne, čo vám jebe. Takýto veľký normálne nie som. Toto je, nechápem, čo je s týmto zrkadlom, ale... No však vidíte, že takto proste nie som veľký. Ja iba toľko, že musel som vám to ukázať, musel som sa s vami podeliť, ale teraz už je na programe T-bar row. Ide najprv jeden warm-up a potom ideme pracovný set. Takže tak. Dobre, ďalší set. T-bar row. The best exercise in the world for upper back. It's the best. It's the fucking best. Fucking best. Milujem tento cvik. Lepší cvik neexistuje na vrchný chrbát, fakt, že nie. Môžete hľadať dokedy chcete, ale neexistuje proste lepší cvik na upper back ako chest supported T-bar row. Mal by to byť základ v každom jednom gyme, ktorý sa stavia. By toto mal byť prvý stroj, ktorý tam jebnú na chrbát a hneď potom lat pull down. No, ale ako vieme, v každom gyme není, ale pre naše šťastie v tomto gyme je a preto ho teraz ideme. Takže poďme na to. Ale z good. Hop. Poďme do piče. Come. Poď. Fú. Čistá Amerika tento cvik. Fakt neexistuje lepší cvik. Kto nájde lepší cvik na upper back, tak mi ho pošlite, lebo sa vám to nikdy nepodarí proste. Toto je... Fú, milujem tento cvik, kurva. Fakt ho milujem. Neviem vám slovami vyjadriť, akú lásku k nemu mám. A fakt, strašne mám rád. Dobre, dosť bolo kecania. Ideme sa posunúť na ďalší cvik v dnešnom tréningu. A bude to čo? Bude to preacher curl na biceps. Dobre, 80 kg mám nachystaných. Teším sa na tento ďalší set. Konkrétne to bude opalovanie do zlyhania. Takže ideme sa poradne opáliť. Nech mi poradne exémy výjdu na povrch ešte viac, jak sú teraz. A skúsime popri tom všetkom dať ešte 4 opakovania. To by bolo, že úplne najlepšie, najoptimálnejšie, najkrásnejšie, najideálnejšie, najlepšie. Poďme to skúsiť spoločnými silami. Počítajte so mňou.
Sústredte sa na ten set so mňou. Spolu to dokážeme. Apes together strong. Poďme na to. Fú, kto počítal správne zistil, že 4 opakovania padli a kto počítal, že úplne správne, tak ten zistil, že dokonca padlo 5. Nádhera, vynikajúce. 5 opakovaní so 70 kilami. Opálenie. Vážna optimálna kombinácia a veľmi vydarený set. Ešte 30. A keďže toto je full body, nezabudol som, na konci tohto všetkého ešte prichádzajú nohy. Hello guys. It's me, Arian, introducing the next exercise. It's gonna be the reverse pec deck fly for the rear delts. Let's go, let's kill the set. Let's kill it. Poďme na to. Vážení a milí, poďme na to. Dobre, ideme ďalší cvik. Exposure máme jaký? Otrénujem tam kurvu. Dobre, ideme 25 kgs. Fú, hudba je mocná. Jediná smola je, že to nepočujete. A skoro by som povedal, že to je šťastie, nie smola. Môžeme ísť na to. No. Keďže toto je full body, tak prišla aj na túto časť. Celý vrch je odcvičený, hotový, ale ešte nás čakajú nohy. To najlepšie na záver. Takto sa cítim. Dobre, poďme na to. 2 série predkopov, 2 série zákopov and we can call it a day. Dneska mi strašne jebe, som vyspatý. Dnes som vyspatý. Teším sa na stream, kámo, normálne sa teším už. Ľudia, týždeň streamujem asi, ale tak som si zvykol na to, že každý deň od rána, čo vstanem, sa teším, že kedy už bude večer, že zapnem stream a pozdravím všetky, čo už tam poznám, tú komunitu, čo tam budujeme, čo tam chodia stále, tí istí ľudia, čo píšu, je to super, fakt ma to baví. Takže keby ste chceli prísť, tak príďte, určite ste vítaní. kick.com/ar meké I, tvrdé I, A, N. Vidíme sa tam každý jeden večer o 8:00. Ahojte, idem na druhý set a veľmi sa teším. Ospravedlňujem sa. Keby si mi že o kúštik posunul nižšie tú kameru, tak by som bol šťastný. Hej, ešte.
Nádhera, si úžasný chlapec. Ďakujem, good boy. Good boy. A ja taká divočka, singilingi bom. Singilingi bom. Potrebujem si súrne už doniesť bloky. Yoga bloky, dať si ich sem, lebo chýba mi to. Každopádne, predné nohy sú za nami, ideme zadné nohy ešte. A brúško a sme hotoví. Dobre, posledný cvik na nohy, posledný cvik na celý tento tréning. A bude to seated leg curl. Poďme na to, guys. Chat, držte mi palce. Fú, to je fantázia, tento cvik. Bože, dobrý cvik, moc dobrý. Dobre. Debilko. Dobre, posledný set celého tréningu. Poďme na to. Raz, dva, tri. Piči tam. Dobre. Dobre, zapíšem si. 131 x 7 a tréning je done. Hotovo. To sme si vlastne teraz ukázali. Už viete, aký je upper, viete, aký mám lower. Potom full body A som netočil, to natočím ešte. A dnes bolo full body B, takže máte odhalené 3 tréningy zo 4 mojich. Ale keby ste si chceli odhaliť, že všetky už, tak všetko mám na heavy. Dole mám aj v popise bio, či link. A tam mám vlastne celú moju tréningovú históriu, všetko tam vidíte. Ale ukážeme si sa na YouTube, keď bude ten druhý full body. Dobre ľudia, toto by bolo všetko. Stoženia z posilky. Ešte sa asi vidíme v aute. Piče. Dobre, máme docvičené. Smiem nastúpiť? Ďakujem. Máme docvičené ľudia. Bebe keksy. Tieto. Zapísali až moc dobre dnes. Extrémne som bol silný. Som sa aspoň teda cítil silný. Dosť ma pumpovalo. Cítil som sa taký... Neviem, dobre som sa cítil veľmi. Takže Monster plus Pump Junkie plus Bebe keksy sú oficiálne 3 najlepšie veci pred tréningom. Už to nezmením asi veľmi dlhú dobu. Strašne mi bolo dobre. A ešte sa mi tu spálnil aj šofér osobný. Aj cestou do fitka, aj cestou naspäť. A to z toho dôvodu, že nemám auto. Nemám auto momentálne. Takže ma musia vyvážať ako prezidenta. Tvoj osobný šofér ti ešte tvoje auto predal. To je pravda, no. Si úžasný človek, Adam. Napíšte všetci do komentárov, že Adam je úžasný človek. Ešte musíme jednu vec urobiť dneska. No, pusti. Priznanie veľké aj na YouTube. Dusí ho, bude zle, unese, všetko súdené, studené.
6000 stupňov. Average Mercedes Enjoyer. Čo robíš, debil? To koľko teplo mi, ne? A nepustím si klimu a hozvej chorý. Dúfam, že mi Luka Brasi nedá copyright na video do piče, že môžem použiť. Mal by som sa už barberovi objednať zase. Strašné to je už. Chci ho. Ide ma rozjebať od nervov z tohto zvuku. Fú, Adam! Fú. A odišiel preč a pípa to tu do piči. Fú, a v kuse to bude pípať, vieš? Fú, dojdi už, prosím ťa. Dojdi už. Pípa to tu jak jeble. Dobre, ideme si vyzvihnúť objednávku. Máme tu Vejny Galaxy a máme tu Allegro. Z Allegra si objednávam Monstre. Takže, kto sa furt pýta, že odkiaľ mám tie Monstre, také tie špeciálne, čo tu sa nedajú zohnať. Je to z Allegra, takže idem si to zobrať. Takto. Hop. Jeden. Ešte Vejny Galaxy balíček. Zásielka vyzdvihnutá, ukončiť. A ešte Vejny Galaxy. Takto. Vyhľadávam Z-Box. Otvoriť Z-Box. Takto, fú. Ďakujeme. Ďakujeme krásne. Deň je hneď krajší. Čaute ľudia, zdravím vás. Momentálne editujem toto video a ešte som zabudol do toho videa dať unboxing. Vlastne idem vám ukázať, čo som si objednal z Vejny Galaxy tento mesiac. Je to taká menšia objednávka teraz. Mám tu roťák. Tento je za mňa že najlepší chuťovo, Apple Pie, mám ho úplne že najradšej. Potom som si zobral tento shaker kovový. Takto si ho ukážeme. Takýto basic kovový shaker s logom Vejny Galaxy. Potom tu mám Neuroflow, pretréningovka bez stimulantov, ktorá mi pomôže momentálne s mojím kofeínovým detoxom, keďže sa snažím trošku znížiť príjem kofeínu. Potom som si tu zobral takto vzorky pump. Vždy, keď ma stretnete v nejakom fitku, tak mi povedzte a odoberiem vám. Dám vám buď vzorku nejakej pumpy, alebo vám dám pretréningovku, ktorú nosím stále v batohu. Takže hocikedy, keď ma uvidíte v nejakom fitku, povedzte mi, príďte za mňou, povedzte mi, že Arián, ahoj, sledujem ťa, poznám ťa, hovoril si vo videu, že dáš pretréningovku, takže stačí povedať a ja ti dám jeden scoop alebo jednu vzorku. Potom som ešte chcel povedať, že napíšte mi keď tak nápady, čo by ste chceli vidieť v týchto mojich vlogoch denných, aby som to trošku okorenil, hej, aby to bolo trošku zaujímavejšie. Kľudne si povedzte, čo by vás zaujímalo, čo by som tam mohol pridať, neviem, viacej otázok, alebo ja neviem, aktivity mimo fitka, alebo ja neviem, čo by ste proste chceli vidieť, možno aj sa rozpovedať na nejakú tému, kľudne aj na nejakú takú deep tému, nejakú zaujímavú otázku, keď mi dáte, ku ktorej sa dá rozprávať na dlhšie, tak by som ju rád zodpovedal, rád sa o tom rozhovoril a dal vám nejaký môj pohľad k tej danej téme, čo sa ma opýtate. A okrem toho asi nič nemám na vás už. Iba sa vám chcem poďakovať, že ste sledovali toto video. Veľmi si to vážim, že to sledujete. Vážim si, že chodíte na streamy večer. A tak, vidíme sa na streame aj dnes, takže určite neváhaj a príď. O 8 som live na Kiku, budem dnes hrať asi rematch. A vidíme sa tam. Ak sa ti toto video páčilo, daj mi like a nejaký komentár na toto video, čím veľmi podporíš algoritmus a podporíš môj kanál, moju tvorbu.
A ak si tu nový, daj mi odber a zapni si zvonček, nech ti neujde žiadne nové video. Ďakujem a maj pekný zbytok večera. Ahoj.